Tak čau, tady Martin z Nomadem.cz. Jsme na Overland festivalu na Slovensku, v kempu Slunečné skaly. To tu nádherný. A máme tady speciální exkurzi, tohle jsme tu ještě neměli. Tohle auto nejspíš budete znát. Je to auto posádky, která si říká Bronco na město hotela, najdete je na Facebooku. Kdo nezná, tak pod videem budete mít odkaz. Můžete si dohledat. A posádku tvoří Remo a Hacka a brzy budou 3, takže budou posádku upravovat pro 3. A my si teďka ukážeme, jak to v tomhle autě vůbec vypadá a jak to v něm chodí. Tak tady máme Rema, čau. Nazdar. Ten nám trochu povypráví o tomhletom autě. Lidi vždycky zajímá, jakou to má spotřebu, jaký to má motor, jak tato obluda vůbec jezdí, jak se to chová, takže... Jasne, základná otázka, jasná spotreba. Aha. No tak je to americké auto, rok výroby 91, čiže klasický starý 8-válec, ale už s priamým strekovaním, čiže má to normálne vstreky. A objem motora je 5,8 litra. Teraz sme vlastne robili pre tou cestou poslednou repas motora, výbrus. A ten motor sa vlastne tým zásahom zvýšil objem z 5,8 na 6,4 litra a výkon je asi neviem, okolo 300 koniec približne odhadovaný. No a spotreba nám vychádza okolo 26 litrov plynu na 100 km pri tom plnom expedičnom naložení, ako sme boli naložení. No. Takže máte předěláno na plyn, aby to jezdilo za rozumnej trošku. No v podstate ani nemáme otestované nejako moc tú spotrebu takto pri každodennom jazdení bez toho nákladu, kuchyne, vody a tak ďalej, že my sme vlastne to auto dokončili a rovno sme išli na cestu aj s tým motorom, sme ho zabehávali, ono malo 0 km najazdené, keď sme vlastne išli na cestu. Jo, na cestu to znamená na tu Sibiř, jak jste jeli. Áno, Mongolsko a Sibír, tak minulý rok vlastne. Expedice se dá, fotky z té expedice se dají dohledat v albech, stránku dám pod video, takže no, jasné. Kdo nezná, může Bronco si najít. na město hotela. Už jsem říkal na začátku, takže lidi si najdou. Však môžem kľudne aj ten motor asi ti ukázať. Aha. Môžeme. No, hop. Teraz je výnimočne umytý po ceste, vyhapkovaný čerstvo. Takže takto to vyzerá tá strojovňa, no. Takže akože v podstate Obrovský. nie je to nič zložité, je to také veľké poctivé. Stará klasika asi, no. Aha. A tu vlastne ešte keď sa vrátim k tomu plynu, tak vlastne tu sú tie vstrekovače plynové, tu je reduktor, takže to je vlastne celý ten systém toho plynu. A čo sa týka nejakej takej tej zložky kemperskej a výbavy, tak tu máme vlastne batériu, to je štartovacia batéria a 100 Ah vlastne AGM-ka. Tu máme zabudovaný rozdeľovač, lebo ešte jednu takúto istú batériu máme vzadu vlastne v priestore tej nadstavby. A tu je vlastne oddeľovač tých batérií, to je ten klasický Sirix. Takže ten funguje celkom dobre, sme s tým spokojní. No a čo týka ešte také nejaké ďalšie bavy, ale k tomu sa asi dostaneme, tak vlastne tu je ešte vlastne vyslovene vetva kúrenia, chladiacej kvapaliny je takto odbočená tečkami a tu sú ventily. Vlastne keď to otvorím, tak horúca voda z motora ide až do boileru a tam je vlastne teplný výmenník a zohrieva sa voda takto od motora. Vlastně důležité je říct, že tohle skoro celý si dělal sám, že to bylo klasický plechový Bronco, s kterým jste jezdili ty první cesty, zkoušky a tak, pak jste zjistili, že potřebujete tohle a že vlastně celý to, co tu vidíme, že jste to dávali dohromady sami v podstatě. No tak akože čo sa týka nejakých takých zásahov ako motora a opravy, to sme samozrejme neriešili úplne sami, to nám pomáhali tu na chalani kúsok od Žiliny v servise. Ale čo sa týka takýto dovybavenia, takýto veci, tak to som už všetko robil sám. No, já jsem spíš myslel, že jste si na to nenajímali žádnou specializovanou firmu, prostě na tyhle ty áno, na tie rozvody a na veci, rozvody a na tohleto všechno. Jasné. Tak jo, tak možná to prohlídneme zvenku, co tu všechno máte, jak to máte zařízený. No v podstate táto časť, ktorú je vidno, tak tá je taká, dá sa povedať, pôvodná. Vlastne máme ešte pôvodný podvozok, nie je to nejako extra zdvihnuté. Kolesa sú teda také offroadové, to je rozmer, že 33 x 12,5, 15 palcový je priemer dávkou.
takže tie pneumatiky, to vidno, že už sú zošľahané riadne tie boky, ale tak tie pneumatiky boli pre to cesto nové, no. Tie majú odjazdené teraz nejakých 38 000, také niečo, takže dostávali zaberať riadne. Inak je to vlastne všetko pôvodné, teraz už sú vymenené aj tlmiče po ceste, dávali nové, lebo tie už boli vlastne tiež na odpis po tej ceste. Tu máme Naviak, to je taká offroadová výbava, hej, taký skrytý trošku. To odklápení je dobrý, no. No. Tak, aby sme si to že neprovokovali, policajné zložky. No a tu som doroval vlastne ešte šnorchel pred cestou, pred touto, lebo sme vedeli, že budeme na tej Sibírii celkom brodiť rieky. A nevedeli sme, že aké budú vysoké, takže pre istotu sme dorobili šnorchel. Vlastne to je šnorchel, ktorý je určený na Land Rover. Na toto auto sa nevyrába šnorchel, takže musel byť trošku upravený ten rozmer, ale ten uhol sedí. To je to isté ako na Land Roveri. Jo. No a potom vlastne na to samozrejme už samotná nadstavba, hej. Zvonku je to teda takýto nejaký tvar. Teraz je vlastne v režime zdvihnutej strechy, že normálne tu si ešte potom môžeme ukázať samozrejme, že ako sa zatvára. Ale takto to vlastne vyzerá, keď je otvorená. No a to, čo vidno vonku, čo je také extra, tak to je vlastne, tu máme kanister na každej strane na benzín, 20 litrový na každej strane. Tu máme nejaké doplňanie vody, to je vlastne nádrž na čerstvú vodu, 53 litrová vnútri. Potom tu máme revízne dvierka, aby sme mali prístup vlastne k tankovaniu pôvodnému. To je vlastne na plyn. Tankovanie na plyn, to je tankovanie benzínu. Takže to jste nechali, jak bylo, to je původní. Jasné, to sme nechali, ako to bolo. A tu je vlastne tankovanie plynovej nádrže, lebo máme vlastne plynovú nádrž dotankovateľnú. Tá je vlastne skrytá tu, máme takto urobené dvierka. Tu je vlastne fľaša plynová. No a potom vlastne nám to už ide takto cez ten reduktor. Cez ten reduktor, dole na ventily a máme vlastne 3 okruhy, tam to vidno, že už k jednotlivým spotrebičom plynovým. To ide potom cez auto ďalej. A tu máme taký servisný otvor na všetko, tu mám náradie, tam sme mali nejaké gurtne a všetky tie hadice, sprchu a tak ďalej, oleje. Takže klasika, taková mini garáž. Taká mini garáž, no odvetrávanie tiež tu máme spravené vlastne na ten plyn, že keď to ide vlastne už poza karosériu až do exteriéru. Keby sa niečo náhodou stalo. No a tu vlastne ešte vidno dole, toto je vlastne výpusť odpadnej nádrže. V aute máme teda okrem tej 50 litrovej nádrže na čerstvú vodu ešte odpadnú nádrž na 25 litrov. A normálne to máme otvorené, že vlastne tá nádrž sa nenaplňa zbytočne, lebo my sme boli stále mimo civilizácie, takže ako sme si umývali ruky, tak to rovno mohlo odtekať vonku, kdekoľvek sme stáli. No inak potom toto všetko je pôvodné vlastne, tie nárazníky už dole. A svetlá vlastne sú už vlastne nové. Tie pôvodné svetlá sú tam vlastne ako keby za nadstavou skryté. Jo. Tam to asi není moc možno, že vidno, ale... Tohle možná bude líp vidět na těch fotkách, ne, z té stavby. Jasné, ale akože keď sa pozrieš tu na dole, tak ono je tam ešte vidno vlastne tie pôvodné svetla. Že to bola vlastne hranica tej karosérie pôvodnej, tá dĺžka toho auta. Jasne. No. Rezerva. To umiestnená, taká Rezerva, tadyhle co? Vieš čo, toto je airjack, to je vlastne taká vec, že napojíš to na výfuk a to je taký vak, ktorý sa nafúkne, čiže ty keď zapadneš, tak hodíš pod auto, dáš to na výfuk a ono sa nafúkne a zdvihne to auto a môžeš podložiť. Funguje to dobře? Funguje to dobre, akože neskúšali sme to na ceste, lebo sme to nepotrebovali. Vždy sme sa vedeli s Naviakom dostať preč, keď sme zapadli, ale mali sme to ako takú rezervu, no. Jo. Lebo nemáme normálny zdvihák na to auto, no. Nevieme ho zdvihnúť s zdvihákom. Ještě co mě zaujalo, tak vy tu máte někde ten kompresor, ne? To bylo... Jasné, ten kompresor je vlastne, áno. Jsem viděl v nějakém videu, nebo někde jsi to říkal. Tu je vlastne časť toho kompresorového systému, tu je vlastne 10 litrová takýto vzdušník, 10 litrová nádoba tlaková. A funguje to tak, že tu vnútri sa nachádza kompresor, ktorý je napojený, ktorý tlačí vzduch do tej nádoby. A potom už z tej nádoby idú dve vetvy. Jedna vetva ide do vzduchových mechov, ktoré je vlastne na nápravách a pomáha tým listovým perám, aby sa tak netrapili v tom teréne a prenášali tú hmotnosť a viem si trošku aj regulovať vlastne výšku auta tým pádom. A druhá vetva vlastne nám ide tu, do boku, tu dole, to je taká rýchlospojka a tam si vlastne viem pichnúť kompresor, hadicu a viem si dofúkovať kolesa, čokoľvek. Což na cesty je asi nutnosť. No v tom teréne áno, lebo tam vlastne dá sa povedať, že takmer každý deň treba riešiť to, či sa ide úplne v teréne alebo na asfalte a podľa toho podústiť gumy. Keď
chce v teréne, tak sa podústia, aby Jasně. bola lepšia trakcia. Takže tadyhle ještě, když jsme u téhle strany, takže tady je další kanister na vodu. Áno, to je to isté. Klasická markíza. Markíza arbečková, taká tá základná, tu už máme veľa rokov a sme si to spokojní, ale do budúcnosti teraz už uvažujeme o nejakej dlhšej, lebo už máme kde dať dlhšiu, keďže nadstavba je dlhá. Jasne. To sme mali pôvodne ešte. No a potom vlastne máme tu nejakú lištu. Takúto lištu som vlastne namontoval práve kvôli tomuto variču, ktorý sme si vyťahovali vonku, lebo my keď bolo pekne sme sa snažili byť samozrejme vonku, nie v aute, ale varili sme vonku. No a tu sa pripája, tu je vlastne rozvezvenie plynu vonkajšie, plus tu je vlastne voda normálne samospadom z tej nádrže. Jo. To je iba taká, že na nejaké potreby vonkajšie. Tu máme ešte, to sme mali ešte pôvodne bez nadstavby dorábané, tu je vlastne ako keby výduch z Ebersprechru, z teplozdušného kúrenia. To sme mali vlastne urobené tak, že keď sme mali na streche strešný stan, tak sme si dávali normálne rúru a do toho strešného stanu sme si kurili to vlastne tým teplozdušným stane. A vedľa je vlastne prípojka taká klasická, ktorú asi ty poznáš tiež, že na pripojenie v kempe, ale to sme ešte nevyužili ani raz. Ale možno, že raz využijeme, no. Uvidíme. A to teda stolík na... Tu máme normálne vnútri všetko toto. Jo, klasický vařič přenosný. No jasne. Aj okno, tiež klasické karavanové vlastne okno. Sme tu osadili do toho sandviču. Tadyhle máš nějaký světla, abyste mohli svítit venku? To je vyslovene kvôli terénu, no, že keď sa pôjdeme v lese, tak máme takéto svetlá, tu sú vlastne na boku ešte jedny. A potom tie najsilnejšie šupy sú na vpredu a tie sú teraz super, tie svietia parádne. No a ešte možno, že k tej nadstave by som povedal, že aká to je konštrukcia alebo také niečo, ak ťa to zaujíma. Jo, určite. Takže v podstate to auto predtým malo na tej zadnej časti, kde je teraz nadstavba posadená, tak tam bol taký hardtop, ktorý sa vlastne dal dať preč z auta. Čiže nie je to bežný pick-up, hej, ako veľa ľudí si možno myslí, že to auto bolo pick-up, že tam malo tú priečku, ale to je auto, ktoré má spojený interiér. No a namiesto toho hardtopu sme tam vlastne začali budovať túto nadstavbu. Je to vlastne hliníková konštrukcia, tá základná, nosná. Potom je tam, na tom je vlastne topolová preglejka, tá prekližka nejaká, myslím, že 6 mm to má. A potom už je tento krycí laminát vonkajší. To je ten obal, no. A toho laminátu ste dávali kolik vrstev? Ten laminát, vlastne celú túto stavbu, aj tú várnu konštrukciu, aj ten laminát, to sme si nechali robiť, ako ten obal. A myslím, že to sú nejaké 2 alebo 3 vrstvy toho laminátu. Je to také surové, ako tam sme to už nechceli nejako mať vybrúsené, akože ten povrch je celkom v pohode, že nevyzerá to zle. Je to zamiešaná farba, ako je také odolné celkom, no. Vypadá to dobře, no. Tak se možná teda přesuneme dovnitř. Ještě jsme zapomněli na ty kamerky, které si tam dodělával. Jasné. Kvůli parkování, hlavně ve městech a tak. Jasné, kamerky sme tam namontovali, pôvodne som to nejako nemal v pláne, ale keď som vlastne prvýkrát s tým autom začal nejak to reálne riešiť, že cúvanie alebo niečo, tak som bol zmetený. Nevedel som, kde sa nachádza auto, takže som sa rozhodol, že tam takéto kamery dáme. Takže jedna je tu a tá sníma bok toho auta, celý tento zadný. A druhá kamera je vlastne taká klasická cúvacia, ako už na karavanoch väčšinou býva, no. To je taká klasika. Tu máme vlastne takto, však môžeme to najskôr tie dvere si ukázať, ako to je robené. Vlastne, to je spodná časť, ono to takto zapadá celé. Takže tak veľmi jednoducho, je tam tesnenie, funguje to, ale zase to je taký zámok, tak seba takto odklopí a to hydraulika, čiže je to pekne. Ja som na pístech sa to zvedne. Pre mňa je to v pohode, pre teba asi nie. Si asi rozsekol hlavu na to. Mám krásně spálenou hlavu, takže bych si do ní pěkně rejpnul, což by bylo dobrý. No a to je vlastne spodné dvere a ono vlastne celý ten koncept a celá tá výhoda toho, že je to zošikmené, je to, že ak sa dostaneš vlastne do tejto polohy, tak ty už si akoby vnútri v aute, čiže nevadí, že tá výška toho otvorí iba takáto. Čiže to je super, no. No a celý ten interiér je vlastne riešený takým spôsobom, čo sa týka materiálov, že ten základ tvorí tiež tá konštrukcia, tá zváraná, ktorá je súčasťou, tu na to vidno, súčasťou vlastne celého toho nosného rámu, toho skeletu. A ten je priamo obalovaný už takýmito krycími panelmi, ktorí sú vyrezané jednotlivé tie otvory na tie dvierka. No. To sme vlastne robili takým spôsobom, že toto je preglejka a na tom je vlastne HPL folia nalisovaná z jednej a z druhej strany.
To je vlastne povrchový materiál, ako sa dáva na pracovné dosky v kuchyniach napríklad. Čiže je to celkom odolné. No a to je tam v podstate všade takto celoplošne spravené. Jasný. Skříněk tu máte spoustu úložných prostorů. No. Takže se asi přesuneme možná dovnitř teda, protože No, zvenku jsme to asi prošli, viď? Celý. No, myslím si, že hej. Tak jo, takhle Tak se jsem páči. dovnitř. Tak přesunuli jsme se dovnitř, do Bronka. No. Takže v podstate, keď som to vlastne nejako rozkreslil, keď som si to vymýšľal, ako to bude, tak som rátal už s tými rozmermi napríklad takýchto, že krabíc, že kúpili sme si tieto krabice a podľa nich sme to presne nechali spraviť tú zvaranú konštrukciu, aby sa to tam vošlo, čiže to je vyslovene iba na L-ke sa to dá posúvať hore dole. A to sme si veľmi obľúbili, už predtým na ceste sme mali takéto boxy, iba tak hodené v aute a že to je priesvitné, takže aj colníci vidia na tej ceste, čo tam máte, že to je super. Takže to je také úplne easy. Není třeba to vyndavat. No jasné. A potom sú tu samozrejme, že klasické, hej, že šufle, kuchyňa. Tu sú také... My sme teraz volili takéto klasické tie karavánové zatvárače. A akože sme s nimi spokojní. Zatím držej, že ne, no, tak... neprask vám žádnej. Nie, v pohode, že akože na ceste nezavadzajú, že sú, to je super, no. A výhoda vlastne toho nášho auta je tá, že ono má veľmi veľkú šírku, čiže aj tá nadstava je široká. Čiže vlastne, vidíš, že my tu máme vlastne pracovnú dosku a ešte za ňou máme ako keby nejakú hĺbku, tu je tá nádrž skrytá, tá 53 litrová. Jo, tam je vidět to napojení. No, toto na napúšťanie. No a potom klasika, hej, že... No, tu máme taký priestor, ktorý je prístupný zvonku, lebo tu si dávame vlastne stoličky, kempovací a stôl. Tam je ten kompresor vlastne. No, tam je vidět. No, už potom sú rozvody z tej trúmy, z kúrenia na vonkajšiu stenu. Komín na nasávanie. No. Tamhle hever, nějaký kohout, ještě ten je na co? Ten kohout, to je vlastne na ten vývod, čo si videl na tú vodu. Jo. Tak to máme ešte také, že poistné, ale keby niečo. No a vlastne tu potom máme to kúrenie. To je truma... To je truma S2200, čiže tá najmenšia, čo sa robí. A my sú spokojní, akože dá sa tam dať ešte rozfúk zadu. To vlastne bude fúkať, ten zatiaľ nemáme, ale my tým, že spíme hore, tak to teplo ide hore a tam sa udržuje, takže to je v pohode. A vlastne za ňou máme ešte dole to pôvodné teplovzdušné benzínové kúrenie, ten Nebelsprecher. Jo. To je vlastne B3LC, taký starý kúsok, taký veľký. A topili ste si říkal hlavne tím plynem a potom... No, topili sme hlavne teda tou trumou, ale keď sme už boli v tej tajge, že odrezaní tak dlhšie, tak tam sme sa báli, že nám dojde plyn a chceli sme hlavne využívať ten plyn na varenie, takže sme používali ten Nebelsprecher radšej, to benzínové. No. Jo, aby nedošel, jasný. Jasno. Inak v podstate čo, no, taká klasika. Tu máme vecko, teda ešte zabudované. Aha. To sme vlastne tiež, ten otvor sme prispôsobili tomuto modelu WC, ale priznám sa, že sme ho ani raz nepoužili na ceste. Tak ono, když jedete do divočiny, No, tak to ne, asi ne. není potřeba, ve městech jste moc času nestrávili, No, ne, jasné. takže... My sme ho akože urobili pre istotu, že keby náhodou, že v meste alebo tak bolo treba, Jo, no. ale asi ho ani nebudeme voziť na budúce. Je to pěkný zabírač místa, aspoň takový. Jo, Tak máme urobené osvetlenie, aj hore je také centrálne, to je taký plochý celkom LED pass. A teda je super, akože výkonný a naozaj nezaberá vôbec miesta, veľa. Je úplne ploché. A potom máme dole ešte také ľadové osvetlenie na podlahe, úplne. Takže to je, to bolo veľmi príjemné, že večer, keď sme niečo robili v aute, alebo sme pozerali iba nejaký film, tak som si pustilo na túto lištu dole. To vypadalo dobře i na těch fotkách. No a to bolo taká výborná atmosféra bola v tom aute, takže to bolo super. No a potom vlastne, potom už za tebou iba posteľ, čo sa týka spania, takže... Jo, tady je postel vlastně, na kterou dolejhá ta střecha, když je sklopená. Ta střecha se dá sklopit nebo vytáhnout buď takhle, že tady je jakoby takový kvádrový prostor, anebo se dá jenom vyklopit. Dá sa hore. aj polovica, jasné, ale to sme moc nevyužívali. Akože keď si chceš rýchlo navariť iba tejto časti, tak si to vlastne necháš iba takto, že tu sa akože v pohode funguješ. Ale ono to není o moc obťažnejšie otvoriť celé, takže... Jo, takže není důvod moc. Jasné. Jasný, ta postel je jak velká, vypadá dost. Tá posteľ má dĺžku 1850 mm a šírka je 1400. Takže, no akože ja mám 1,73 metra. Takže ideální. Takže v pohode, no, akurát.
Dobrý jsou ty okýnka v té plachtě, tu plachtu jste si šili sami, ne? Nebo... No tú plachtu tá nám dala zabrať, to teda hlavne Hacka šila a ešte s maminou doma pomáhala. A to šili asi 2 týždne v kuse. Akože to bola, no, to bola obrovský, bakačka. no. To nás prekvapilo, že sme nerátali, že to bude také náročné. A ono to aj trošku niektoré tak vyzerá, že tie švy mohli byť lepšie a tak ďalej, No, ale bolo to funkčné, akože fungovalo to dobre. Aj tá látka je perfektná. Tá látka to je Airtex a tá akože funguje super, že je odolná, je prievzdušná. Takže si máme inak fólie akože na oknách. Máme rôzne akože varianty. Tam na tom prednom okne, tam je vlastne moskytiera, sieťka. A takú moskytieru máme vlastne vyrobenú na každé okno, že vieme to tak nakombinovať. Takže to je na suchý zipy vlastně a můžete to tam navrstvit. Jo. Je to také jednoduché, no. A v této plátěné střeše, vy jste v tom byli na Sibiři, jste zapadli sněhem. Tam jste měli minus kolik? Tam sme boli vlastne 10 dní, sme boli zapadnutí a mali sme tam minus 26 noci. No. No. A jak se spalo v plátěné střeše? Spalo sa v pohode, ale dávali sme si taký druhý ešte krycí, takú kryciu vrstvu, mali sme rovnú takú plachtu, ktorá je tu pod postelou, to si môžeme aj ukázať kľudne. A ona je vlastne, to je takýto materiál, to je taký ten klasický Mirelon a na tom je tá hliníková fólia, čo sa dá za radiátory. No a ona dosť pomáhala držať to teplo vnútri, že keď sme si kurili, tak nešlo to všetko hneď von cez tú plachtu, ale sa to snažilo sa držať. A vlastne v streche tam je normálne 20 mm izolácia, takže tá je celkom v pohode. Takže i v minus 620 dobrý prostě. Dá sa. Dá se, to nezní jako úplně dobrý, ale dá se. Akože hore sa dá dobre spať, tam je celkom teplo, ale dole od podlahy to by som ešte, nie je zateplná podlaha, no. To je jediná taká vec, ktorá by sa asi patrila do budúcnosti vyriešiť, lebo tam pri podlahe bolo vždy týchto teplotách do zima, to sa už nedalo moc vytvoriť. Nebo mít nějaký ten rozfuk, který to teplo srazí na zem prostě. Možno áno, lebo vlastne ono to odtiaľ to všetko išlo hneď hore. Tým pádom, keď si išiel večer nejak na vecku alebo niečo tak. My máme takový problém v tom Sprinteru a tam je ti zima, i když je minus 3 třeba, no. Takže jako od podlahy cítíš, že je zima, když si sedneš ke stolku třeba, tak je tam prostě cítit, že nahoře semhle pocať teplo, jako dobrý, a na nohy a zbytek zima od podlahy prostě. Že ja viem, že sa to rieši nejak s tými kobercami aj v tých karavanoch, že sú tam nejaké tie výhrané koberce, ale neviem, či by to tu fungovalo. To je nepravidelné. Potom si říkal vlastně, na té cestě jste řešili hygienu jak? No, mali sme sprchu, no akože základ celého toho systému tej vody a toho umývania tu vlastne, tu máme vlastne dres, že tu je vlastne normálne tečúca voda, nie je čerpadlo pustené, ale to je v podstate voda a je tam boiler, čiže ako sme si ukazovali vlastne, tak vieme si zohriať tú vodu a tu je normálne mixovacia batéria, čiže teplá studená, teraz nie je napustený systém, a tak sme vlastne, tu sme si umývali všetok riad a tak ďalej. A tu vlastne vzadu máme sprchu. Takto. Normálne. Jo, takže se dá vytáhnout i ven. No vlastne my sme sa sprchovali tu vonku, že vlastne tu sme si pichli tú sprchu, namixovali tiež vodu, že teplú studenú ako sme chceli, ale my sa tu sprchovali, no, pod tými dverami. Ale do budúcnosti to chcem vyriešiť tak, že budeme mať vlastne aj vnútri sprchu a bude vlastne v týchto miestach, to si ešte potom ukážeme, že sa dá odklopiť tá podlaha a tam by som sa potom umiestniť vaničku. A hore vlastně, když stoupnu tadyhle dolů, tak byste mohl odklopit. Možno. Takže vlastne to nejako funguje. Tu sme mali, na ceste sme tu mali také nejaké tajnosti a také nejaké darčeky pre colníkov. A asi mi zvoní telefon. Tak skončili jsme u dárečků pro celníky. Jasné, no, takže tu väčšinou bolo tak, že tu boli Red Bulli naukladané a tu nám boli cigarety, ktoré sme si viezli zo Slovenska, Marlborky, naše európske. Takže to tí colníci úplne akože to otvorili, keď náhodou a tí colníci, takže to hneď si mohli akože zobrať a boli v pohode potom. No a ten plán napríklad, čo sa týka tej sprchy, tak je vlastne, že v týchto miestach to mám pripravené, že tu by sme niekde vyrobili vaničku, máme laminátovú, s otokou priamo dole a hore by sa dal potom iba záväz už. A tu by sa sprchovalo, no. Takže to vyklopí a tu bude vlastne to odtekať dole potom rovno. A hore je vlastne aj ventilátor, takže tam to bude pekne tú páru odsávať. To je dobrý, no. To vám tady vychází akorát, to bylo v plánu od začátku ta sprcha? Hej, no. Akorát ste ji nestihli. No jasne to, že to bolo už nerealizovateľné. A tu je vlastne ako taký ešte servisný poklop, teraz momentálne k nádrži sa dá dostať tu na vlastne, no. Je taký dorábaný, že... K tomu výkonu čištení, akoby, jo? Áno, lebo ono to v podstate funguje tak, že na tom aute, keď sa niečo stane s nádržou, tak by sa mala nadržať dole.
A tak sa to riešiť, ale je to strašne zdĺhavé, takže my tam máme taký servisný otvor, aby sa to dalo aj rýchlejšie. Jasně. No a tam vlastne máme už elektriku a náš trezor. Jo, trezor, baterka, měnič. Trezor, o ktorom nikto nemá vedieť. Jo, tak o něm nikdo neví. Potom sprav cenzuru. Dobře. Takže a tam je vlastne druhá baterka a tie rozvody elektriky. No a toto vlastne je. Vlastne na tom mieste, kde si teraz ty, na tej sedačke, tak tam predtým na ceste tam nebola sedačka, bola tam bedňa s náhradnými dielmi. Takže tam bolo asi 100 kg náhradných dielov v nej, taká veľká. A na nej sme teda aj sedávali. Ona bola taká čalúnená, takže to bolo v pohode. Ale teraz, keďže čakáme prírastok, čo chvíľa, takže sme takto doriešili tú tretiu sedačku a tam bude krpec sedieť na cestách. Plánujete cestovat hned od začátku s ním? No plánujeme, akože keď sa bude dať čo najskôr, ale najskôr samozrejme takže Slovensko a Čechy po kempoch. No jasně. A potom nejaká Južná Amerika, možno keď bude trošku väčší. Tam budete trošku za exoty v českých kempech s tímhletím. Jaj, no, pohode. No tu vlastne, čo sa týka tých skriniek, napríklad tu je taká veľká iba dvierka a tu je tá plynová bomba naša, tak to vyzerá, že... To je slušná bomba. No, to je 120 litrová bomba. Takže táto slúži na pohon auta. No, tam sme mali tiež kopu vecí akože napchatých, všelijakých takých, tak často nepoužívali. Vlastně vy máte bombu na vaření a na tyhle ty věci máte zvlášť tam tu plnitelnou. To je asi z toho důvodu, že to auto čerpá jinou fázi toho plynu, ne? Že auto čerpá tuším kapalnou. A dalo by sa to prerobiť, ten multiventil, ktorý tam je, dal by sa urobiť tak, že by to fungovalo, ale chceli sme radšej dva oddelené systémy, aby keď sa niečo stane, aby sme boli v pohode, no, že aby sa nám kvôli vareniu nepokazilo nejak ten systém pohonu, no, lebo ten je dôležitý. Aha, jasne. Takže inak, že tie priestory sú využité čo najviac, hej, že aj tu si pozrieš, tak hej, tak máme hneď podlahu a tam proste všade máme nejaké veci, aby sme to, tu je to odpadná nádržina, 25 litrová, takže to nejako vyzerá. Že každý místo využitý, to je dobrý. No, jasné, a toho miesta je to celkom veľa, akože ono sa to nezdá, ale je to v pohode. Takže tak. Tak se přesuneme možná dopředu, nebo ještě tě napadá něco, co bychom mohli tady vzadu? Jediné, čo ma napadá ešte vlastne, že môžeš si pozrieť ten priestor pod postelou, ako vyzerá. Vyzerá nejako takto. Jo, tam je ještě úložňák, jo? Takže tu je ešte veľa, no. To je tá plachta vlastne, no. Aha. Jo, tu je ešte veľa miesta. To je ta plachta, co se dává teda okolo, jo? To vlastne iba na suchý zip z hore a to priplíja. Zevnitř se dává teda? Áno, sú to. No tu bolo veľa vecí, tu sme mali takto výjazdové lyžiny, tie offroadové a strašne kopec vecí ešte. Tam sme nosili chladič napríklad, automobilový, náhradný. Takže... A to som videl v té prezentaci, že ste ho tam niekde měli, ne? Sme zvárali, no. Tu mám vlastne ešte webasto vodné. Takže vlastne to si potom ešte tu ukážeme, asi bolo spredu. To je vlastne na to, že to je vyslovene napojené iba na ten okruh toho boileru. A tým sme si vlastne chceli zohrievať tú vodu v boileri, aj keby nešiel motor, hej, lebo ten boiler vlastne funguje buď na ten princíp, že na ten vodný okruh, chladiacej kvapaliny, alebo na 210 V do zastečky. Jo. Takže sme takto vyriešili. No a to vlastne tuto vidno, tie rozvody. To je vlastne ten boiler. To takto to vyzerá, proste ten má 10 litrov. A teda je to super riešenie, no. My sme to mali predtým riešené tak, na tej ceste predtým, že sme mali iba 25 litrovú nádrž na vodu a mali sme tepelný výmenník v motore a čerpadlom prietokovým sme si zohrievali vlastne takto cez ten výmenník tú vodu v tej nádrži. Ale toto je úplne super riešenie, akože, že je samostatne tá horúca voda, samostatne studená a sa to mixuje. To je bomba, no. To je dobrý, no. Nějakých úložných prostorů tu máte snad víc než my ve Sprinteru. Máte to vymyšlený pěkně teda. A mě překvapilo tohle, třeba o tom jsem vůbec nevěděl, že pod tou postelí je takovýhle velký úložný téneš. No, tam jsme toho dali fakt veľa, no. Tam jsme takto. Takže výbava. Fakt dobrý. Tadyhle vypínače ty jsou na světla asi. To jsou světla a čerpadlo, no. Jasně. To máme takto ešte vlastne lampu na varenie, ale môže byť vlastne aj hore ísť načítané trošku, ale máme tam ešte hore aj LED pasy. Jo, takže se světlem taky není problém. No a tu je vlastne potom nejaké také elektrické prípojky, aj klasika,
šteker na 12 a tu je USBčko, kábel. Tu máme vlastne ukazovateľ, čo sme si hovorili, ten vzduchový systém, tak tam nám ukazuje tlak v tých okruhoch obidvoch. Tu je náš pes, ktorý nás prevádzal. Krásnej. Edmondo sa volá. Měli jste ho sebou, jo? No, ten išiel s nami, jasné. Tamhle je nějaký výdech něčeho, to je co? Nie, toto je vlastne reproduktor. Reprák, Originál, no. už ho vidím, no. A to sú presne tie veci, ktoré ešte chcem dorobiť, že takéto to pozakrývať ešte, to sú také, že tak narýchlo ešte dorabané pred cestou. Takže to chceme ešte všetko poriešiť trošku, nech to vyzerá krajšie, aj toto celý ten panel nejako inak poriešime. No a tu vlastne, počkaj, notebook dám preč, to nepotrebujeme. Tu je vlastne chladnička, kompresorovka. Tak jsme se přesunuli dopředu a jdem prohlídnout ten předek teda. No jasne, takže toto je vlastne pôvodný interiér toho auta. Toho predku. Tu máme akurát jedinú dorábanú vec, to je horná konzola. No a tá je vlastne celá z laminátu spravená a je to očavonená, tam je vlastne rádio, ale nachádza sa tam, hlavný účel tej konzoly je, že tam sme skryli komplet celú elektriku z tej druhej batérie, to znamená všetky relátka, všetky poistky. To sú samé milión káblov vnútri, to sú kilometre káblov. No a čo ešte povedať, no tu vlastne máme chladničku medzi sedačkami. To je Indel B kompresorovka, taká tá menšia, taká to malá. Ale nám to stačí akože na tú cestu. Jediné čo potom rozmýšľame do budúcnosti, že keď budeme aj s malým chodiť, že dáme možno do tej dolnej skrinky vysúru nejakú takú väčšiu chladničku ešte. Akože extra. Bude třeba asi, no. Ale toto je super poloha, akože medzi tými sedačkami, že počas jazdy si tam dať niečo, nejakú vodu alebo hocičo, tak to je bomba. Dobre vyšla, je to ako opierka vlastne aj. No a tá sedačka, to sú pôvodné sedadlá z toho auta a akurát sme tam na toto sedadlo sme dorobili ešte točňu. To je vlastne z Mercedesa Vito. Točňa. Hop. Tak to vlastne to vyzerá, takže tu môžeme vlastne takto oproti sebe, v pohode. A väčšinou to fungovalo tak, že keď sme niekde dorazili na tej ceste, napríklad teda, že ja som si otočil tú sedačku, som si takto sadol, Hacka varila hore, pripravila večeru, tu sme mali tú bedňu, takže tu ja som tu tak v pohode jedol a lebo akože chýba nám tu zatiaľ taká vec, že stolík, hej, že sedenie pred dvoch a stolík, to nám tu chýba. Ale to rozmýšľame, že nejako dorobíme, no, že toto je fajn, že tu na oproti sebe vieme sedieť, a že ten stolík, my sme to používali často aj tak, že potom sme sedeli a že sme mali napríklad, tu sme sedeli obidvaja na tej bedni, čo tu bola a mali sme to takto ako stolík toto. Nie. Takže to ešte nejako musíme vymyslieť, že kde to dáme, ako to umiestnime. Tu vlastne dole máme menič na 220, na 230, taký väčší. To je pořádný menič. No. Ale my ho vlastne kvôli tomu, že my sme ho nepotrebovali na nejaké nabíjanie notebookov a takýchto vecí. Tu sme riešili všetko cez 12 V, ale my sme ho mali vyslovene, že kvôli takým veciam ako je flexa, vrtačka a takéto veci. Že keď sa niečo stalo v tej tajge, tak sme potrebovali niečo odflexovať, tak sme to riešili takto, že... A kolika voltovej je, si říkal? Teda kolika watovej? On je nejakých, myslím, že 3000, také niečo. No, to je slušný menič. Také väčšie, no. Vyslovene kvôli tomu väčšiemu náradiu elektrickému. Tamhle je něco modrýho za sedačkou. To si môžeme z druhej strany pozrieť, to je vlastne Lifesaver. To je taká vec, ktorá vlastne filtruje vodu. Že v podstate z hociakého zdroja vody, z kalúže, keď si tam naplníme vodu a je tam filter a pod tlakom to vlastne prekapáva a je z toho pitná voda. A to máte napojený nějak do nádrže ještě, nebo to má někde? Nie, to si môžeme ukázať. Tak se kouknem. Toto vyzerá, to sme mali asi už aj na tej prvej ceste, že by sme mali tu na akože kapák, takto, takže tu sme si čapovali vodu. To bolo vyslovene na to pitie, že načapovali sme si, ja neviem, 5 fľašu, nejakú politrovku, alebo litra polku a mali sme to ako na pitie, no. Aj v tom Mongolsku napríklad tam to bolo také, že bolo tam veľa vody a vyzeralo aj čisto, ale všade vlastne dole po prúde, teda hore nad prúdom bolo nejaké stádo dobytku a nevedel si, že čo z toho môže byť, takže radšej sme si to filtrovali. Jasný. Tak když koukneme na ty přepínače ještě, co to všechno je, takových vypínačů tam a všeho. Jasné, no, takže vlastne
Takto, tu je vlastne štartovanie, tým sa štartuje motor. Tu máme vlastne osvetlenie, také, tu sú vlastne LED pásy a taká akože dekoračka, ale s tým jazdíme akože stále. Ja som na to strašne zvyknutý, že mi to svieti dole. Bez toho neviem jazdiť. Tu máme vlastne, to je ten kompresor. Jo. Ten vzduchový, No. On sa vlastne natlakuje na tú hodnotu, ktorú mám nastavenú, on sa vypne sám. A toto je anténa, ale tak to je, až keď je kľúčik sa dá, ide hore. Potom tu máme navíjak, zapnem týmto. Toto bola vodná pumpa ešte stará, to nefunguje teraz. A tu máme potom už svetla všetko, tie exteriérové. Tu máme predné svetla, bočné svetla, zadné svetla. To už do toho terénu potom vyslovene, keď si v tom lese a potrebuješ si nasvietiť okolo seba to prostredie. Tak. Tamhle ukazatele něčeho. Jasne, tam je vlastne teplota vody, akože klasika, chladiačka. A potom je tam vlastne ešte teplota oleja v prevodovke. Ale jeden ten budík nefunguje, tam chceme ešte potom tlak oleja. Jasný. Inak potom tu máme takéto čítacie lampičky, tak na každej strane jedno. To je v podstate tie klasiky, ale tie sú super. No a inak je to už je v podstate sériovka. Sériovka. Napadá tě ještě něco, co jsme zapomněli, co jsme neprošli? No jediné, čo ma napadá ešte, že môžeme si ukázať kvôli tú strechu, že ak sa zatvára. Jo, vidíš, jak se s tím pracuje. No. To můžem. Takže vlastne na tú manipuláciu s tou strechou na zatváranie sme boli teraz vždy dvaja, že lepšie to robiť dvom. Akože je to jednoduché, že ty vlastne iba to chytíš, stiahneš dole, ale akorát tá plachta je taká, ono sa to väčšinou rieši tak, že sa budáva po vode ešte guma a ona to vlastne stiahuje automaticky, ale to my sme nedávali zatiaľ. Takže by to museli manuálne si tú plachtu trošku stiahnuť. Jo, aby se neskřípla a nepoškodila. Aby sa do toho rámu vlastne nechytala. Čiže no aj vpredu, však teraz to nebudem nejako zatvárať úplne. No jasně. Ale v podstate funguje to takto, že to je tá jedna polovica, tá prvá. Čiže takto sa dá fungovať, takže my tu máme asi to okno takto, že presne nad tým pracoviskom. Že vieme aj v tejto pohode, a ja som nízky, takže to je pohoda. No a vlastne tá druhá strana, tu je doska takáto fixačná. Takže vlastne tú dosku iba takto chytíš a začneš ťahať dole. Tak to už v podstate. Jo, už je to vidět, jak to jde dolů. Vlastně takhle se to nějak zaklapne, teda zaaretuje celý a jedete. No ešte to si ukážeme vonku, ja to zavriem teda. Čiže nejako takto. Tu vlastne máme potom ešte také poistné, že iba zaistíme na cestu a môžeme cestovať. Jo. Dobře vymyšlený. A to otváranie, to je úplne easy, že vlastne začínam vždy z tejto strany, začínam toto strana vlastne, to. Tak musíme iba. To tam vlastne to tu. A to A je to. A je to. Takže v otvírání v podstatě jenom odjistíš a za půl minuty máš otevřené. No jasné, to aj Jacka zvládala sama, ešte keď vládala. Jasně. Takže pohodička úplne. Perfektní. Ještě jsme něco zapomněli důležitýho? No, neviem. Tu máme vlastne ešte nad sebou mapu sveta. To sme mali veľké plány počas cesty, že vlastne budeme si zaznačovať trasu. Aha, vyšlo to, koukám. Ale nezaznačovali sme si ju. Ale uvidíme do budúcnosti, no. Aha. To je normálne na CNCčku vyfrezované. Jo. Mapa sveta. Jo, a jinak tohleto, ten větráček, okýnko s větrákem, asi dobrá věc, viď? Vieš čo, no my sme ho až tak nevyužili na ceste, lebo my sme mali do zimu počas tejto expedície. Ale keď sú akože veľké teplo, tak jasné, že večer, keď zapadne slnko, tak si tu trochu pustíš studený vzduch, alebo ten teplý osaješ. A ono je dobrý i v tom stanu, že jak tady máte ty velký okna, dá se to otevřít, tak jako teďka tu stojíme, venku je docela horko. A tady je fakt příjemně, jakože by se tu dalo spát úplně v klidu, protahuje to pěkně. My sme to práve chceli z toho dôvodu aj takto riešiť, lebo my sme vlastne predtým cestovali v strešnom stane a nám sa strašne páčila tá atmosféra v tom stane, že to bývanie v tom stane je super. Akorát je nevýhoda to, že si mimo auta, hej, a to je také spojenie toho, že máš pocit toho takého príjemného, že máš kontakt s tým prostredím, hej, keď zatvoríš okno a ležíš tam, tak to je úžasné. A zároveň teda je to aj, že máš interiér prístupný. Že keď sa niečo stane náhodou, že niekto za tebou beží s nožom, tak môžeš sadnúť do auta a ísť preč. Nemusíš bežať vonku zo stanu najskôr a štartovať.
Proto se mi líbí, že jsme ze sprinterů dali třeba pryč přepážku, víš, že No jasné. jako někdo ti vleze dopředu a teď co? Tak s tebou To je odjedeme. nás doložité, no to je super. Tak jo, tak to bude asi celý, viď? Nebo ještě, Ak to napadá ještě niečo, nejaké otázky, tak Jo, popravdě asi si myslím, že jsme prošli úplně všechno. Já tam dám pod video dám odkaz na vaše alba a na stránku a na tohleto. Takže kdo budete chtít, tak si to najděte. No jasné, však kľudne nech aj napíše, takže není problém odpovedať a myslím si, že aj tu nás to máme celkom dobre zdokumentovanú v tých albumoch, tam sa to dá vidieť pekne. Jo, prosím tě, a jinak určitě bude, jenom v rychlosti, když to prolítneme, určitě bude dotaz, jak je to na technický s tou nástavbou. Každý se vždycky ptá, jak je to na technický. My sme práve pred cestou rozmýšľali, že ako to budeme riešiť, že či sa na to vyprdneme, alebo vedeli sme, že ideme na východ a tam to nikto nebude kontrolovať, že každému to bude jedno. Ale vedeli sme, že sa vrátime a potom budeme si mal cestovať, tak sme to riešili tak, že sme chceli ísť formou individuálnej prestavby cez dekru a cez atesty a cez schvaľovanie. Čiže bol to akože veľký oser, keď to tak poviem, ale podarilo sa to. A to auto muselo splňať veľmi veľa, tá nástava musela splňať veľmi veľa požiadaviek a kritérií a noriem. Ja som s nimi komunikoval už predtým, ako som to začal vlastne stávať, realizovať. A kým som mal ten finálny výkres, ako som si dostal, ako to bude vyzerať. Takže veľa vecí je prispôsobených práve nejakým tým normám a to osadenie tých svetiel, nejaké uhly a tak ďalej. Že tam toho mám veľa, čo treba, aby bolo dobré. Jsi říkal, že si dostal nějakou bychli, co to musí splňovat, ne? No, akože čo týka napríklad tých svetiel, tak o tom sú fakt dokumenty brutálne, že rozmerovo zakotované, že kde má byť presne aké svetlo umiestnené a tak ďalej. Takže je toho veľa, ale to sú aj výhľady z toho auta, nejaké odsedenia tej nadstavby od narazníka a tak ďalej, aby to pri nejakej zrážke za autom zozadu, že aby oni nenarazili vlastne sklon do toho auta. Jo. Takže to sú také dôležité veci, no. V podstate. No to jo, ale taky asi řeší spoustu zbytečných kravin, ne? Nebo... No, tak jasné, určite. No, klasika. To je jako s přepisem blbý dodávky na obytný auto, taky tam spoustu blbostí. Ale napríklad ešte ohľadom toho, že sme si mysleli teda, že na východe to nikto nebude riešiť, tak stalo sa nám, že keď sme sa vracali z tej cesty a v Azerbajdžane nás zastavili policajti a my sme akože klasika je, že budú si peniaze za nejakú pokutu, za nejakú rýchlosť alebo tak, ale vyslovene, že išli za nami a že papiere od nás to vypýtali. To sme boli fakt ako prekvapení. Takže môžeš kdekoľvek na svete na to naraziť, nielen u nás pri STKčke. Takže jste měli jak doložit a byli spokojení. No jasné, hej. Ještě si říkal, že budete něco doschvalovávat asi teďka. No jasné, bude to komplet. My to máme v podstate už hotovo, ako keby čo sa týka tej nástavby, len ešte teraz musíme riešiť také veci, čo sa týka toho auta, že je americké. Čiže na ministerstvo som podal žiadosť o výnimky na sklá, na svetla, na pásy a to, že to napríklad nemá ukazovateľ v kilometroch, ale má to ukazovateľ v mílach. Takže toto ešte musíme doriešiť a až potom budeme môcť tú nástavbu zapísať do technického jo, takže vy to máte vlastně papírově teďka v pořádku, ale říkal si, že na zapsání té nástavby od toho potvrzení, že jako to máte dobrý, tak je asi rok. No jasne, mám od tej dekry protokol o tých skúškach a mám vlastne všetko pripravené, všetky dokumenty na to, aby som tú nástavbu zapísali, akurát ešte ma brzdí tá vec s tými výnimkami. Ale to nesúvisí s tou nástavbou, to súvisí s tým, že to auto je americké. No jasne. A oni v tej dekre vlastne mi doporučili, aby sme doporučili mi v podstate dali to príkazom, že to musíme doriešiť. Takže toto ešte a myslím si, že už to bude potom. No to asi bude lepší, protože pak to budeš mít z krku všechny tyhle věci a nebudeš se muset bát, co si kdo vymyslí. Pokiaľ chceš jazdiť v Európe, tak asi to je celkom potreba, mať to v poriadku. Akože možno nie, ako veľakrát to nezastavia, máš šťastie, ale niekedy sa to stane a potom to zbytočne musíš riešiť. A inak ešte poviem, tu sme vešali prádlo. To je klasika. Jo. Tu sme mali väčšinou ponožky, tak to ešte. Dobrý sušák. Akože jasne, teraz to je celkom umyté po tej ceste a teda kvôli festivalu sme to umýli. Ale tak jasne, že tu počas cesty tu boli všade, hej, tu nám bolo nejaké jedlo, tam bolo niečo, tu boli ponožky, takže... Hlavně se to vyklízeli kvůli tomuhle videu, aby to vypadalo, že takhle uklizený je to tu furt. No, tak to tu je stále prostě. No jasně. Známe všichni, jasně. Dobře, tak díky za video, za komentář, za prohlídku a ať vám to jezdí i ve třech. Díky, super. Ďakujem. Čau. Díky, čau. Tak to bylo Bronco na město hotela a Remo. Pokud se vám video líbilo, dejte nám odběr, budeme točit další podobný videa a určitě sledujte Bronco na město hotela
na Facebooku, odebírejte jejich videa na YouTube kanálu, já vám hodím odkazy pod video, všechno, tak si to tam naklikejte, protože určitě budou dávat zajímavé věci, mají perfektní fotky, perfektně popsaný fotoalba, je to super, mají to zmáknutý, tu dokumentaci těch cest, tak sledujte. To je pro dnešek všechno a mějte se, čau.